Čaute ľudia, dneska si zahráme Goat Simulator. Niektoré veci už mám dorobené tam. Ne. Len si ukážeme môj svet. Nie len to, ale aj sa trošku pohráme. Coffee Titan. Máme to tichšie, aby ste si nemali také to sa nedá, vlastne som úplne zabudol. Dobre. Vedeli ste o tom, vám prečítam tip, alebo fakt, že did you know that goats are funny? Takže kozy sú smiešné. Ja si nemyslím, aj nežabie, že bá, to je všetko, Dobre, sme tu. Som už dávno hral. Joj, kozička, čo chceš? Toto, vypadni. Ja som tu ja. Počkaj. Ty chceš lietať? Tak tam lietaj. Prečo ty? To je simulant. Však tam simuluj, ty. Ani nevieš plávať, na čo si toto? Optik, prepáč. Je dobré sedieť tu, čo? Ty ma chceš zbiť? Len ma fočte a... I takto. Silák. Nevieš plávať, čo? Počkaj. Zrak. No. Dobre, buďte šedám, že why me. No na pod. Dobre kresby. To je kresba. No ideme. Oni, díky. A vám ukážem toto, že keď tuto pôjdete, tu je také tlačítko a keď pôjde také auto, počkaj, aha, že by toto išlo toto. Ale. Viete čo, počkáme si. No takže som sa dohodol, že zoberiem tohto uja. To je dobrý, toto. Dobré oblečenie maj. Si pripravený? To auto ide? No to auto nejde. Ne, rýchlo. Musíme ísť. Jo, opa. Pum, papau, jo. Hej, jak lietá. On sa bugoval zase. Toto je taká bugnutá hra niekedy. Máš. Ty ideš do školy, ja ťa zoberiem. Tu je škola. To je škola. To je toto. Môžeš plávať, papa. Nie, toto. Ale ja chcem toto. Ja to musím dlho. Ty, to je také dobré auto. Liket, sedan. Tak sa volá, čo je to auto.
Viete, čo urobíme? Toto urobíme. Počkaj. Tak to pôjdeme. Opa. Teraz tuto. A... Uiii. Počkaj, poďme dovnútra tuto. Ne. Au, ja som si zlomil kostiči. Vy ste to nepočuli? Ne, dobre. Vypadni. Tak, tu by som chcel ísť. Tuto vnútri, čo je? Nič. No, som si myslel, že tam bude niečo. To by na druhej. Už tak. Ne, som padol. Jo, dobre. Práve sme tuto